Dobré ránko. Dobré ráno. To už ideme lyžovať? Áno, kamarát. Už ideme na to. Aj na raňajky. Aj na raňajky. Čo si hladný? Hej. Ránko sa prajem. Ránko. Pozývam ťa dneska na raňajky ja. Nie ako standardný mňa každé ráno. No, raňajočky fajné. Ešte si dáme kavičku. A ideme sa čo? Lyžovať. Obliecť najprv, vystrojiť. A potom lyžovať, počítať lyže a ideme na lyže. Výborne, GoPass zakúpený, všetko pripravené, vystrojené. Tešíš sa? Jo. Ale máš aj strach, vidím to na tebe. Neboj nič, dáme to. Prvá jazda s pučičom na sedačke, čo povieš? Dobre. Dobre, ne? Všetko pekne omrazené, dneska dobrá kosa tu je, minus 6. A čo by si poprial Petre na zajtrajšie preteky? Čo by si poradil mi napríklad, povedz? Nech robí poriadne obľúky a nech sa snaží vyhrať svalom. Naša druhá jazda. Druhá jazda, vrchná stanica Lanovky Svätý Peter. Je to krása, chlapec sa učí. A ideš. Si celý kopec sám zišiel teraz. Krásne všetko namrazené tu je. Ako v rozprávke. Zdar Vili. Kamo, úprimne ti poviem, že som mal dneska obavy, že zídeš dole ten kopec. Ale hneď druhá jazda a bez akýkoľvek pomoci to dáš sám dole. Klobúk dole. Veľká poklona. Aj dedom to videl. Mamička. Mamička. Čokoládka. Kofolka za odmenu. Kavička a pokračujeme. Ty kokos! Zabere kamará. Čo ideme? Výborné. A deme. Ono to ukáže, som zvedavý, koľko ukáže. Menšia obednejšia prestávočka. To lyže, všetko. Už robia tráň na zajtra, kde bude Petka vlhová jazdy. My, čo sme slabšie lyžovali, máme len polievočky a tí, čo viacej, tam majú aj meso.
kamoško dneska. Klobúk dole. 7 jazdy, perfektne. Ide to len lepšie a lepšie. Už si len počkáme na skibusik a ideme na izbu, oddychnúť a uvidíme, čo dal. Dnešný deň bol o lyžovačke a o tom, že tento pučiš zdolal tento kopec 7 krát, čo som vôbec nepovedal, že to dá. Potom tie 6 jazdy som zvládol sám, len jedno musel ísť spalo. Takže dneska lyžovačka dopadla super podľa očakávaní a zajtra po raňajkách to príde. Petra, držíme ti palce, zajtra to dáš. Peťa, si top!